Poľsko sa vďaka Svetovým dňom mládeže stalo na 6 dní pupkom sveta. K našim severným susedom prišli mladí z takmer 200 krajín sveta. Nechýbali Slováci a medzi nimi ani Bánovčania. Blízkosť Poľska, prebiehajúci Svätý rok milosrdenstva, možnosť vidieť pápeža, zažiť Boží dotyk či spoznať nových ľudí. Aj také boli dôvody zhruba 40-ky Bánovčanov, ktorí sa rozhodli cestovať na jedno z najmasovejších podujatí sveta. Svetové dni mládeže, alebo ak chcete SDM, oficiálne trvali od 25. do 31. júla, no skupina Bánovčanov si dala 6-dňovú porciu navyše. Tou porciou navyše bola príprava na Svetové dni v obci Kužňa Račiborská. V 5,5 tisícovom meste boli bánovskí pútnici ubytovaní v 20 rodinách a tie sa o nich starali ako vo vatičke. Za 4 dní sa medzi rodinami a mladými z Bánoviec vytvorilo také silné puto, že Facebook je v týchto dňoch plný slovensko-poľského priateľstva. Počas diecéznych dní absolvovala družina okolo farára Garaja výlety do bane, prírody či účasť na miestnych hodoch. Podstatným bodom programu boli však kresťanské aktivity. Po opustení Kužne Račiborskej našli Bánovčania svoj dočasný domov v mestečku Libertov. Z neho dochádzali nielen do Krakova, ale aj mesta Skavina. Tam za účasti zhruba 4 000 Slovákov prebiehal slovenský program Svetových dní mládeže. SDM organizuje od roku 1985 katolícka cirkev, a to za účelom spojenia mladých ľudí z celého sveta a ukázania živej viery v Ježiša Krista. Po brazílskom Riu sa Svetové dni presťahovali do druhého najväčšieho mesta v Poľsku, ktoré je úzko späté s Jánom Pavlom II. Tohtoročným motom Svetových dní boli Ježišove slová: Blahoslavení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Aj preto kroky Bánovčanov viedli do sanktuária Božieho milosrdenstva, no nie len tam. Celkovo až 3-krát putovali do parku Bloňa, kde bola otváracia svätá omša, privítanie svätého Otca aj krížová cesta s ním. Krakov bol prepchatý pútnikmi. Ľudské oči v tom obrovskom dave takmer nič iné nevideli, len vlajky a kvantum ľudí. Napriek tomu, že tam bola rôznorodosť národností a národov, tak boli všetci milí, otvorení, usmiatí, kamarátsky, každý ťa potlapkal po pleci, každý si s tebou podal ruku. Bolo to fakt skvelé. Všetci sme tam boli z mnohých národností a toľkých kultúr, jazykov a predsa ten duch a tá podstata bola jednotná. Potom, čo sa mi stalo v živote a komplet celý sa zmenil, tak som dúfal, že tam ten pokoj nájdem a našiel som ho. Možno sme sa videli len raz v živote, ale tak niektorí zanechali aj kontakty, e-maily, a takže sa kontaktujeme a fotky, čo sme si tam spravili, tak teraz si zdieľame a vzájomne si píšeme, tak je to také dobré písať si s Mexičanmi alebo Američanmi. Svetové dni mládeže vyvrcholili v posledný júlový deň na tzv. Poli milosrdenstva, ktoré je od Krakova vzdialené 15 kilometrov. Približne takú vzdialenosť museli naši mladí absolvovať po vlastných a s batohom na chrbte. To preto, aby ešte v sobotu zažili s pápežom Františkom modlitbovú vigíliu. Po nej ich čakalo prespanie pod holým nebom a na druhý deň slávnostná svätá omša, v ktorej pápež František vyzval mladých, aby nepodliehali konzumu, ale naplno žili a zanechali po sebe stopu. Svetové dni mládeže sa konajú, aby spájali mladých veriacich ľudí, kresťanov z celého sveta, aby ukázali mladým z celého sveta, že častokrát žijú rovnakými problémami, rovnakými radosťami a spája ich tá istá viera v Pána Ježiša Krista. O tom, ako veľkou akciou sú Svetové dni mládeže, najlepšie hovoria fakty. V záverečnej omše sa zúčastnilo zhruba 2,5 milióna ľudí. O ich zdravie sa staralo 500 zdravotníckych patrol, 180 sanitiek a postavených bolo 17 poľných nemocníc. Na bezpečnosť dohliadali policajti spoločne s vojakmi. Svetové dni zožali u našich mladých úspech. Farár Garaj ich chce spoločne s mladými zažiť aj o 3 roky. A to aj napriek tomu, že miestom ich konania sa stane Panama. Budeme robiť všetko preto, aby sme aj tohto podujatia sa mohli zúčastniť. Preto sa posnažíme už odteraz hľadať všetky možné prostriedky, predovšetkým tie finančné, vzhľadom na vzdialenosť Panamy od Slovenska, aby sme sa v čo najväčšom počte mohli opäť aj tohto stretnutia zúčastniť. Poľské putovanie Bánovčanov sa skončilo v pondelok o 4:00 ráno a ich radosť 12 spoločných dní bola väčšia ako únava.